Teraz však pobyt Belasích pred Škorvánkovou bránou. Opäť nabité a gól! Slovan otvára skoré stretnutia po minúte a pol. Tvrdá rána od modrej čiary. A Belasi idú do vedenia. Tak Škorvánek si na Poganile nesiahol a Tomáš Terek zaznamenáva ďalší presný zásah v tejto sezóne. A naposledy sa presadil proti Popradu. Dnes sa dokázal presadiť touto dielovkou. Strelecký pokus, ale nebol presný. Ešte Petráš ponúka za bránu v zápätí pred, ale Slovan sa teraz vyhnal sám. A tam musí Tomáš Královič zašprintovať za pukom, nerozohral presne. A je tu z toho príležitosť, ktorú predsa len domáci využívajú. Je to Samuel Solenský, ktorý je autorom vyrovnávajúceho gólu po akcii Matúša Paločka po chybe obráncu Tomáša Královiča. Michalovce vyrovnávajú na 1-1. Tomáš Královič to nemyslel vôbec, len chcel hneď otáčať hru, ale bohužiaľ dobre to prečítal na modrej čiare. Hokejku, ale tam Škorvánek sa nechal uklamať a Hart to nebolo. V tejto chvíli teda Mitchell Hart. Ten má šikovné ruky a to potvrdil. Po dvoch sériách sa Michalovce dostávajú do vedenia. Krásna strela od Harda medzi nohy a Korov úplne bez reakcie. Ale šikovne si ho tam. Ďaká. Matúš Paločko versus Jared Korov, dôležitý nájazd. Ale Jared Korov inkasuje, nádherne to spravil v tejto chvíli Matúš Paločko a po troch sériách domáci vojdení 2-0. Opäť staticky trošku ostal Korov. Krásna strela pod vyrážačku, to bolo nechytateľné. Paločko to trafil na milimeter. No a v tejto chvíli musí premeniť Samuel Takáč. Ale nepremieňa, Škorvánek potvrdil, že dnešný zápas mu chutí a je oporou svojho týmu. Je dobojované v rámci 12. kola Typos Extraligy. Michalovce po druhýkrát v sezóne zdolali bratislavský Slovan. Tentokrát až po samostatných nájazdoch.